Postavím sa, nohy sú tak na šírku pánvy a jemne sa predkloním, jemne sa pokrčím do kolien. Takisto ruky vystrem pred seba, lakte sú jemne pokrčené, nesnažím sa ich mať úplne vystreté. Lopatky dám do také neutrálnej pozícii, aby neboli ramena vpredu vystrčené, ale aby neboli úplne zadu zatiahnuté, ale jednoducho niečo medzi tým. Čiže dám sa, chytím si expander, vystriem, hlava takisto v rovine s telom, aby nebola tá hlava niekde v predklone alebo v záklone, ale v rovine. Treba si dávať pozor, aby sa človek nenakláňal do strany. Dobre? Čiže nenakláňaj sa do strany. Nedávaj tie ruky niekde sem do strany alebo tu. Musia byť pekne kolmo pred telom. Držíš zatiahnutý stred a tak, aby jednoducho si cítil tento bok.